Prajeme si krásny deň. Máme 2. mája, najkrajší deň nášho života. Štvrtok. Zajtra bude malý víkend. Neviem sa vytešiť z pohľadu na túto našu zástenu. Tak pozerám to z okienka, pozerám to, keď vidím vonka, stále sa teším. A včera sme konečne našli asi už posledné miesto, správne miesto pre tento drevený truhlík, ktorý som si dokonca z Jána doniesla. A tým, že je taký podlhovastý a pomerne veľký, tak stále mi nikde nepasoval a tu narobiť takú fajn zábranu, aby sme sa tuto nestrepali z toho pódia. Koniec farmárskeho lesného okienka. Milí moji, dneska som veľmi zle spala. Jednak mi bolo príšerne horúco, jednak ma celú noc ďobal nejaký komár, ako náhle som vytrčila nohu z postele. A tak som si hovorila, že čo sa deje? Zmenilo sa počasie, veľmi, veľmi fúka. Musela som obliecť hrubý sveter. A vyzerá, že to takto bude ešte až do večera. Večer by malo sprchnúť. A volala som s mojou dcerou, hovorila, že aj na Liptove veľmi fúka. Ale neexistuje zlé počasie. Na druhú stranu je to perfektné počko na to, aby sme niečo porobili v záhrade a na lúke a tak. A chcem vám ukázať, túto cápem na lúku. My tu máme takú lúčku, do ktorej sme posadili jedlé kríky. Táto rybezla napríklad sa sadila už minulý rok, takže už tohto roku aj nejaké plody bude mať a tohto roku sme dosadili hlavne čučoriedky, lebo ja milujem čučoriedky. Lenže čučoriedky potrebujú kyslú pôdu. A toto vám chcem ukázať ako taký tip, aby sme zabezpečili kyslú pôdu, tak poradila mi kamoška, že treba čučoriedky aj brusnice povedzme obsypať pilinami z ihličnatých stromov. Ak na to bude pršať, ak sa to bude zavlažovať, tak vytvorí sa kyslá pôda, pretože kyslá pôda je v ihličnatých lesoch, nie v listnatých. Tak možno taký tip pre záhradkárov. Možno netreba kupovať nejaké špeciálne hnojivá, ale kyslosť pôdy dokážeme zaistiť aj rezom, pilinami z ihličnatých stromov. A ešte dostali sme 2 pytlíky tých pilín. Jeden na kričky a jeden tuto do kadibudky. Tam je schovaná. To vám ukážem nakedy inokedy. A čo som chcela? Numerológia. 2. Je taká melancholická dvojková energia dneska. 2 to je energia intuície, napojenia na zdroj, otvoreného srdca. Človek by len sedel, mojkal sa, ťupkal sa, meditoval, objímal sa. To je 2 energia, tu sme dnes dostali darom. Aby sme sa cez 8, cez rovnováhu, preštrikovali k 6. 6, to je láska, krása, harmonia, 6 z 15. Takže zároveň aj odpútanie, zbavenie sa závislosti. Dnes mám taký jednoduchý tip pre vás. Otvor srdce a počúvaj, čo ti hovorí. Vnímaj, čo ti hovorí tvoje srdce. Z tej intuície prídu správne odpovede. Dnes si dopraj meditáciu, dopraj si čas pre seba, dopraj si len tak byť, aby si započula hlas svojho srdca. A mňa dnes čaká táto skalka, dúfam, že sa už k nej dneska dostanem. Hoci tam mám cielene tie burinoidné veci, ako je hviezdica, už je to tam prerastené, takže trošku tam musím upratať. A budem tam sadiť bazálku.
Minulý rok sa mi tam fantasticky držala. Krásny deň vám prajem, krásny štvrtok. Viac nájdete v školičke. Link je pod týmto videom.